akom duchu sa niesie slávnostná roba pre moderátorku jubilejného 20. ročníka dobročinného plesu v opere Emíliu Vášáriovú, aby dokonale vyjadrila jej osobnosť? A ako vnímaš jej osobnosť? Pani Vášáriovú si nesmierne vážim a veľmi som túžil potom, aby nebola v čiernej. Lebo tej čiernej mala už dosť v živote a myslím si, že vie zažiariť aj v iných farbách. Išli sme do takej jagavej, ale nie ostrej červenej. Není to Ferrari červená. Je to farba, ktorá je podľa mňa lichotivá a ešte v danej látke sme zvolili taký malý akcent trblietka. Je to zamat, ktorý je hodvábny a vlastne je tam vtkaná taká jemná trblietka, ktorá vyzerá ako malé kryštáliky. Takže tá látka je veľmi výnimočná. A myslím, že Milka je veľmi silná osobnosť a zrovna táto farba jej priamo pomôže, myslím, vyslovene pomôže k tomu, aby naozaj otvorila ten bál a celú vlastne plesovú sezónu. Mala pani Emília Vášáriová nejaké špeciálne požiadavky? Trošku sme sa bavili o tom, že či tá látka by nemala byť matná, v nejakých detailoch možno leskla, ale myslím si, že sme sa potom zhodli, že práve ten decentný lesk, ktorý obsahuje, je práve to správne na vyjadrenie všetkých emócií, ktoré sme chceli, aby tieto šaty niesli. Sú špeciálne riasené, šité samozrejme na mieru, takže myslím si, že podškrkujú aj charakter, aj krásu tejto výnimočnej dámy. Čo robí plesovú róbu róbou? Myslím, že hlavne žena. Hlavne nositeľka. Nie je to ani dĺžkou, myslím vlečkou. Samozrejme nesmie byť krátka, počlenky mala by byť po zem. Ale to ešte róbu róbou nerobí. Ale nerobí ju ani dlhá vlečka, ani rozparok na nohe, ani výšivky, ani 300 miliónov hodín kamienkovania alebo rôznych dekorácií, ktoré sa na tieto šaty vždy pýtajú. Skôr si myslím, že tá osobnosť, ktorá ju nosí a vyniesie. Lebo darmo tie šaty urobia človeka a veľmi dopomôžu aj k danej situácii a urobia veľkú atmosféru, ale keď ten človek to nemá v sebe, tak to nikdy nezachráni robou. Koľko času si strávil celkovou prípravou, koľko akého materiálu bolo použitého na túto róbu? Príprava trvala trošku dlhšie, pretože sme sa dlho bavili o celom zahájení plesu, ako a čo bude robiť Milka a kam sa bude presúvať, ako dlho bude uvádzať a otvárať, ako sa bude presúvať kvôli dĺžkám. Takže trošku sme tam sa viac pripravovali, ale celková róba sa šila 2 mesiace a vlastne spotreba materiálu bolo 7,5 metra.